V tomto videu vám ukážeme, ako správne usadiť dieťatko do nosiča a čo to znamená, že je v tom nosiči podsadené a ako by malo to dieťatko v tom nosiči vyzerať. Takže podsadenie dieťatka, usadenie do nosiča je následovné. Bábätko si dávam akurát primerane na výšku bedrového pásu, že kúsoček mi ho zakrýva, je v tejto časti, kde sa mi chrbtová opierka sťahuje. Takže dieťatko mám na sebe, dám si chrbtovú opierku, jedno rameno, druhé rameno, zapnem hrudnú sponu, trošku si dotiahnem a idem si teraz skontrolovať, ako dieťatko mám usadené v nosiči. Malo by byť rovnako na pravej aj ľavej strane a nosič by mal byť od kolienka po kolienko. Ak to tak nie je, tak si ho môžem posunúť, ukážem vám ako. A tiež skontrolujem si, či je dostatočne hlboko podsadené. Či je zadoček nižšie ako kolienko. Ak ho potrebujem trošku viacej podsadiť, tak to spravím tak, manipuláciou, že ruky vsuniem do nosiča, chytím dieťatko za zadoček a vsuniem ho trošku hlbšie. Aby tak lepšie zapadlo. Mám ho zapadnuté, správa zľava, ak by som potrebovala, tak si ho ešte posuniem do strany a skontrolujem si. Vyzerá, že je dobré, môžem ešte stiahnuť chrbtovú opierku, aby mal voľnú hlávku. A tak to vyzerá. Slávka, čo povieš? Je to super. Vidíme, že dieťatko zakrýva časť bedrového pásu svojim zadočkom. Tak je to správne a tak by to malo vyzerať. Popruh je dostatočne tuto ďaleko od kolienka, takže mu netlačí, zagúľatený chrbátik. Toto dieťatko má nejak 3-4 mesiace, táto bábika. Už veľmi dlho. Takže máme to. A ukážeme vám v ďalšom videu zase ďalšie časti nosiča.